Tak vás zdravím, kolegovia rybári. Máme tu jedno také čisto iba informačné videjko o tom, aké vlastnosti má čln značky Raptor 470, ale v prevedení Extreme, čiže ten čierny, z 1/2 hrúbky materiálu 1,2 mm. Hovoríme tu o niečom kvázi troška ťažšom podľa toho, čo som sa dočítal na stránkach raptor.nl. Doložím vám potom ešte fotky do toho videa, kde tie údaje úplne v rámci váhy nesedia, pretože som to zobral do kovošrotu na váhu a nevychádza to absolútne žiadnym spôsobom. Ohľadom kúpy, kúpoval som cez Carphouse.cz u pána rybaření s Kubákem. Kubák spomínal nejaký nákup cez niečo také, ako že dá sa to poslať čisto iba do Nemecka a z Nemecka ďalším kuriérom. Mne to neprišlo ako veľmi logické, pretože kuriéra z Čech som mali gratis, takže v podstate pán mi dal celkom férovú cenu. Ďalšou vecou, ja sa nemusím kvôli reklamáciách potom naťahovať s Holanďanmi, keby sa niečo nedaj Bože stalo. Uvidíme, rozbalíme, čo kde máme, skúsime to nejako nafúkať, zložiť. Váhy približne viem, sám som teraz zvedavý na celkové rozmery, pretože mám kúpený príves na čln, na ktoré som kúpil rolne, ktoré som rozšíril na ako keby spodky balónov, aby to sedelo. Tak som na to celé zvedavý, že vlastne či tie holandské údaje aspoň niektoré sedia, lebo váha rozhodne nesedela. Tak ideme pomaličky na to. Toto je 470, pozrieme sa, kde čo máme. Mohla by to byť príslušenstvo, hliníková podlaha, tá najväčšia krabica, samozrejme čln. Rozbalíme, skompletujeme, no a uvidíme, ako to celé vyzerá. Krabica s poradovým číslom, alebo teda set číslo 4. Nemalo by sa to, ale urobíme to čo najopatrnejšie. Už som si kedysi prerezal tašku z jedného bývaku od Mimary, čo som kedysi mal doma. Takže veľmi opatrne. Dokonca to ide trhať v podstate skoro rukami. Aby sme niečo neprerezali, lebo vieme, že sa to môže hociako ľahko stať. Takže príslušenstvo. Musím pochváliť Raptor. Používa odpad z materiálu s člnou na to, aby sa ochránil všetok materiál pred prerezaním, čo je veľmi, veľmi dobré. Zároveň mám v podstate záplatu. Keď sa budeme baviť z tejto stránky. A keď prídeme troška bližšie, v podstate vidíme ten karbónový čierny materiál aj v reze. Takže takto nejako vypadá tá čierna. OK, rozbalíme to príslušenstvo. Tu sú tie klasické veci, ako je napríklad sada na lepenie, pumpa a taška na čln a tieto veci. Taška na čln je celkom dobrá, pekná, veľká. Vlastne nie, to je taška na príslušenstvo dokonca, teraz ma napadlo. Tak si som aj nepočítal, že to bude, lebo však áno, čln je vlastne zabalený už v krabici priamo vo svojej taške. Takže to je taška na príslušenstvo, čo ma potešilo, čo je super, človek si v tom uloží všetky veci a v podstate nemusí riešiť to, že do čoho to všetko dá. Ja som si samozrejme ešte doobjednal potom člnu zároveň aj náhradné ventily, či pretlakový alebo napúšťací a zároveň aj 2 kľúče na výmenu tých ventilov, lebo ten kľúč stojí pár halierov a keď ho človek nemá a náhodou sa ten ventil nejaký povolí privodiť, tak človek vlastne skončil pre 5 eurovú vec a má po rybačke. Takže klasika. Pumpa, sada na lepenie, tu je už nejaký ventil, myslím, že napúšťací, áno, napúšťací. Nejaké loga Raptoru sa tu dajú nalepiť. Veslá, toto je asi osadenie podlahy, ak sa nemýlim. Teraz nie som si úplne istý. Je tu tých kusov viac. Je ich tu 6, takže ak je podlaha z 3 dielov, alebo tak by to malo pasovať, že je to vlastne na to. Je tu toho viac. No a samozrejme lavička. Jedna, druhá a to je všetko. Takže to budeme potom riešiť. Toto je 470, lavičky tam dávať nejde, lebo to nemá význam. A toto uvidíme, či to sú to vlastne diely, ktoré držia potom pokope hliníkovú podlahu. Dobre, mala by byť toto jedno, druhé asi podlaha, predpokladám. Uvidíme, pozrieme sa na to. OK, tu je podlaha. Výborne. Rozbalíme si podlahu. Takto máme jednu podlahu, pod tým je druhá podlaha.
rozbalíme rýchlo aj tu a potom rozbalíme samotný čln. Podlaha by mala byť očíslovaná, takže budeme to vedieť nejakým spôsobom aj skompletovať, bez nejakého väčšieho trápenia sa, tak uvidíme. Diely podlahy sú potom v pohode očíslované, takže myslím, že to nejakým spôsobom pôjde. Podlaha na 470 má 6 dielov, posledný má na sebe aj držiak baterky s takou ako keby podložkou, ktorá je z materiálu, z ktorého sa ten čln vyrába. S takou ako keby gurtničkou alebo pásom na zachytenie tej baterky. Neviem, či je to úplne reálne to používať, každopádne má to asi každý čln. Nech si každý uzná za vhodné, ako má veci v člne uložené, je to asi otázka zvyku, či má baterku pod sediskom, alebo či ju má vzadu, to už je každého osobná vec. Dosť smiešné bolo očíslovanie, lebo po čínsky číslo 6 je samozrejme číslo 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 18, 19, 10. Takže ideme na otvorenie krabice vlastne s člnom. Áno, vidím to tu, je to napísané Open with Care, tak robíme to Open with Care, aby sa niečo nestalo. Tak skúsim čo najopatrnejšie. Otvoriť tak, aby sme niečo neprerezali. Zase je tu táto ochrana, čo je super. A je to v tom karbonovom luku. Takže to sa nám veľmi plúbi. Že človek si neprereže fakt tašku s člnom. Toto je tu fakt super, za toto Raptor chválim, proste, že niekto troška premýšľal. Dámy a páni, toto je on. Takto nejako vyzerá zabalený. Máme tu nejakú garanciu k nemu. Neviem, čo to je, lebo nie je tam nič vypísané. Takže predpokladám, že garanciu nám rieši záruka od pána. Takto nejako vyzerá, je to klasická taška, ktorá má 3 úpiny a dosť silné, fakt silné uši spredu aj zozadu. Takisto z bokov. Takže prenášať sa to dá. Nie je to tak ťažké, ako bolo uvedené, hovorím, tie fotky z tej váhy vám tam potom budú. Takže potom si tam urobíte názor sami. Takže uvidíme. Rozbalíme a nafúkame. Nerobím to pri vode, pretože nemal som momentálne toľko časovým podmienok. Vyvezli sme na jednu takú ako keby lúku alebo pole, kde to chceme nafúkať a dostať to hlavne na príves, na ktorom musím ponastavovať rolne, aby všetko frčalo tak ako má. Takže som na to sám zvedavý. Neviem si predstaviť, že by som tento čln nosil k vode a tam ho nejakým spôsobom fúkal, potom zase vyfúkoval a spratoval. Asi by to nebolo to práve orechové, toto nie je nejaká 200. Takže uvidíme. Je tu nejaké označenie, neviem čo to je na tej taške napísané. Či to je len k tomu, akože tá veľkosť tašky na veľkosť člnu. Dobre, skúsime to teraz nejakým spôsobom otočiť a rozbaliť. Sami vidíte, že nemá to 100 kg, keď s tým dokážem tak ľahko hýbať. No, toto bude predok člna. Výborne. Zoberieme preč tento igelit. A teraz je cítiť tú nádhernú vôňu nového člna. Ten karbónový luk je proste nádherný. Fakt sa mi ten karbón na tom páči. Ideme pohľadať ventily, nachystáme si podlahu a začíname fúkať. Rád by som upozornil všetkých, keď budete prvýkrát nafúkovať tento čln, samozrejme treba na ňu najprv zatvoriť všetky spätné klapky na všetkých napúšťacích ventiloch, pretože sa nám stane to, že nafúkate a vám to vyfučí.
Takže to je dosť taká dôležitá pripomienka, ktorú by som mal. A zároveň, nech sa netrápite, ako to robí bez urážky hodne ľudí, keď budete mať hliníkovú podlahu, nafúkať len tak do polovice, aby čln chytil troška tvar, potom vložiť podlahu a potom riadne všetko dofúkať napevno, lebo sa vám stane, že budete musieť buď dofúkovať alebo odfúkovať. To odfúkovanie je potom zbytočná robota, takže stratíte troška času a troška viac zašlapete. Zároveň môžem povedať, že to nafúkovanie ide relatívne rýchlo. Nie je to nejaká úplne zdĺhavá činnosť, duplom ja mám pri sebe ešte aj pomocníka, takže 2 pumpami je to radosť. Čln má 4 komory, každá komora má aj poistný, aj napúšťací ventil samozrejme a na tomto zábere momentálne vidíte, ako sú rozdelené komory vpredu, že v podstate v smere jazdy ľavá komora predná je L-ko až do špicu a potom až za polovicu špicu a potom vlastne pokračuje druhá predná komora od pravého predného rohu vlastne po prvý držiak latky, alebo teda sedačky, na ktorom sa dá, kde sa dá upínať sedačka. A potom sú zadné komory, práva a ľava sú tie dlhé, veľké balóny až dozadu. Takže je to krásne rozdelené a teraz som bol zvedavý, ako to je presne. Naskôr som to nechal na tie fotky, aby ste to aj vy videli, že ako je to vlastne podelené reálne. Na fotkách som vám teraz naskladal dal zábery, kde sú presne umiestnené aj prepúšťacie ventily, tie pretlakové, zároveň napúšťacie ventily. Je tu aj fotka ešte prázdneho kýla. Je to veľmi dobre umiestnené, že je to pri sebe, človek ľahko zistí, kde má presne závadu, keby sa niečo nedaj Bože na vode stalo, čo sa mi veľmi páči. No a za čo musím pochváliť Raptor je, že všetky kryty na napúšťacie ventily sú originál zabalené v tej bublinkovej fólii, aby sa pri skladaní člnu niečo nedaj Bože nepoškodilo. No na fotke, ktorú ste práve videli, vidíte rozdiel medzi X-Wideom, zeleným takzvaným, a týmto čiernym karbónovým. Táto karbónová rada je podlepená kompletne vpredu, odpredu až dozadu po celej dĺžke balónov a takisto aj kýl. Toto je to, čo mne osobne troška vadí, je to asi marketing, že X-Wide, ten zelený, je podlepený vpredu, potom tieto boky podlepené nemá a potom to pokračuje, ako keby toto chýbalo. A chalani si to potom úplne nechávajú ešte dorobiť dodatočne, pretože ten čln, vlastne ten menší, keď sa zobere, má tuto väčšinou tie najväčšie nárazy, keď sa pristáva pri brehu na štrkoch, na hocičom. Keď príde na ten prvý väčší dotyk s dnom, s nejakým kameňom, s hocičom ostrým, aby nedošlo k poškodeniu toho člna. Keď na to takto pozrieme, vyzerá to veľmi dobre. Jediné, čo mi tu fakt tuto vpredu chýba, je nejaké poriadne madlo. Je tu ťažné oko, také dosť dobré, je to asi na tú kotvu prednú v podstate. Nie je to zlé, ale chýba mi tu ešte niečo také, za to ten čln dokážem chytiť a tak. Zdvihnúť to dokážem sám, lebo ten čln má niečo okolo, ja neviem, 120 kg, tie váhy budete mať uvedené, teda to nie je problém, to tam bude. A to je jediné, čo mi tu tak chýba. Hýbať sa s tým člnom v podstate nejakým spôsobom dá, ale keď sa jedná o nejakú manipuláciu, že by som mal zadu nejaké plážové kolesá väčšie alebo niečo také, tak ako nemám ho tu za čo chytiť. Potom uchyty bivaku na originál Raptor, tu vpredu. Potom pokračujeme dozadu za uchytom na vesla na konci druhého držiaka na sedánku je úchyt na klasický bivak. A potom keď si kúpim rozšírenie, ktoré sa montuje tuto dopredu, tak celý bivak sa posúva od tých 70 cm dopredu a končím úplne vzadu, kúsok od zrkadla. Ja to mám obidvoje, ideme to teraz skúsiť nejako namontovať, nejako vám to ešte natočíme, odfotíme to, uvidíme, ako to teraz celé nakoniec vypáli. Všetky madlá, držiaky, nabýváky, prípravu na prednú kotvu a podobné záležitosti viete dokúpiť samozrejme v Raptore. Nie je to nejaké extrémne drahé, je to obrovská výhoda v tom, že potom si ten čln dokážete totálne prispôsobiť vám, aby vám to ako užívateľovi toho člnu vyhovalo čo najviac, či sa týka manipulácie na brehu, na vode, pri nakladaní, vykladaní a tak ďalej. Takže keď niečo ja vytknem, že to tam nie je to kvôli typu člna napríklad, že do 270 je vpredu ručka, potom na 270 už je tam príprava na tú kotvu, ale neznamená to, že to nedokážem dokúpiť a dolepiť tam dodatočne, ak to budem naozaj potrebovať. Dali sme to nejako dokopy, lebo nemáme moc času, trošku sme sa vytrápili s tým bivakom. Našťastie musím podotknúť, že ak si niekto kúpi túto verziu s predĺžením, tak vlastne teraz vidíte, že vlastne je to nadkrytý skoro celý čln. A výhoda je, že to predĺženie má úplne iný typ zipsa, ako má napríklad vpredu hlavný panel, kde sú dvere a tie veci. Nedá sa pomýliť predná zadná strana, je to celkom v pohode. Čo tomu trošku vytýkam, okolo hlavného držiaka na boku, keď si všimnete niekde na zábere, budete určite vidieť, dám vám fotku. To spracovanie tam mohlo byť malilinko lepšie. Nehovorím, že je to úplne zlé, ale
Už sa s tým mohli trošku viacej pohrať, súdruzi z NDR. Ináč je to fakt akože bomba, je to obrovské, je to veľké, mám z toho obrovskú radosť. Ten bývak sa stáva relatívne dobre, prvýkrát si trošku človek ponadáva, ale ináč to ide, není to taká tragédia. Tá stavba bývaka zhruba 10-15 minút pre jedného človeka, kým sa to naučí, lebo treba tu niektoré veci zašrobovať, ja to budem robiť všetko cez nejaké väčšie klinky, vymyslím si k tomu ešte nejaké lepšie veci na tie upínanie tých tyčiek. V podstate potrebujem 2, 4, 6, 8, 10 úpinov vymysleť, že čo tam dám, ale asi nejaký dlhý klín, ktorý bude mať nejakú zavlačku v sebe, aby sa to pohodlnejšie robilo. A bude to úplne v pohode, bude to aj dobre držať aj proti vetru, aj proti všetkému. Musím povedať, že vnútorná výška bývaku je krásna, ako ja som malý, ale akože je to fakt excelent. Za tú cenu ten bývak je údajne veľmi dobrý, chvália ho aj chalani, tak uvidím na vode. Každopádne ja som čakal na čierny bývak, ktorý už od októbra mal byť v Holandsku, ešte tam stále nie je. Uvidíme, kedy príde, mi to jedno, zobral som zelený, táto čierno-zelená kombinácia je celkom v pohode, ak by ste to chceli vidieť na inom videu. Jeden Rus to mal na YouTube, keď dáte túto verziu člna do vyhľadávača, tak vám to tam vyhodí ako nejaké videjko, tak pár záberov budete vidieť aj tam, ako je to paráda, je to veľké, takže uvidíme, že čo z toho bude, ale mám z toho veľkú radosť. No, čo sa týka niektorých nedostatkov, troška to lepidlo okolo niektorých vecí, kde je niečo naliepané, tam také ako keby trošku zašpinené, potom na ventíloch troška, ale ináč v pohode. Fúkanie člna netrvá až tak dlho a Raptor dáva takú dobrú pumpu, že pri nafúknutí tá pumpa sama seba ide veľmi rýchlo, takže myslím, že je to v pohode. Tak uvidíme nakoniec, že ako to celé bude. Dám tam aj nejaké fotky ešte k tomu, keď tak, aby ste mali predstavu, a ten čln je fakt veľký, je dobrý, tak uvidíme, mám z toho obrovskú radosť. A neviem, týchto čiernych je na Slovensku, predpokladám, že asi zatiaľ máličko, tak no som zvedavý. A samozrejme, čo bude treba si kúpiť na tú podlahu, aby som hneď nemal doškrabanú, doničenú, tak nejakú gumu tam budem musieť alebo niečo vymysleť, proste nejaký podlahový materiál ešte. Takže mám k nemu kúpenú 230, tiež Extreme, tiež s hliníkovou podlahou. Ten som dneska nestihol rozbaliť, lebo nás tlačí čas. Ale ako to budem náhodou robiť, tak vám to ešte potom hodím do druhého videa, taký nejaký maličký unboxing, ale v podstate tie podstatné detaily medzi Extremeom a X-Wideom som ukázal, čo bolo pre mňa podstatné, takže myslím, že je to v pohode. Ďakujem vám za zhľadnutie videa a dúfam, že informácie vám pomohli. Pre tých, ktorí sa pre toto budete rozhodovať, uvidíme, rozmyslite si. Ja som na skôr zobral túto pevnejšiu verziu, bol som na to zvedavý, lebo kamarát má 230, predtým mal 300, alebo nejaký tak okolo tých 3 metrov a tie člny ma zaujali, takže idem to teraz skúsiť dať na príves. No a hodím vám ešte aj fotky vzadu, ako sú roztečené na balónoch, lebo či to sedí, či to nesedí, som na to zvedavý. Tak zatiaľ majte sa a veľa úspechov pri vode.